Dnes sa o vojenskom konflikte na Ukrajine budeme rozprávať s podpredsedom Smeru Erikom Kaliňákom. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Kaliňák, čo ste si pomysleli 24. ráno, keď ste začuli tie prvé správy o tom, že Rusko napadlo Ukrajinu? Čo ste vy predtým niekoľko dní a týždňov dementovali? Tak my sme to dementovali na základe všemožných informácií a vyjadrení tak pána Zelenského ako prezidenta Ukrajiny, ako aj čelných predstaviteľov NATO. Čo som si pomyslel je, že som ostal sklamaný. Ostal som sklamaný, lebo som veril, že vojna nemá čo hľadať v 21. storočí. A odtedy sa snažíme pomáhať, kde sa dá. Ale už na druhú stranu, po tých dvoch týždňoch, čo sa tá vojna vedie, tak je čas k tomu aj začať trošku celkovo racionálnejšie pristupovať. Musíme proste v tejto situácii robiť realpolitiku takzvanú. O tom sa ešte porozprávame. Vaše vyjadrenie, aj vašich spolustranických kolegov, ktorí väčšinou reagujú veľmi rýchlo, prišlo až niekedy v neskorých pobedných hodinách. Ako to vyzeralo? Stretli ste sa ráno v centrále Smeru, tak ako to hovorí pán Fico, a dali ste si nejaký meeting, ako o tom komunikovať, alebo ako to vyzeralo? Nebolo to ráno, pretože ráno sme ešte mali rôzne naplánované stretnutia, ktoré boli proste dlho na programe. To znamená, že keď sa tie vyriešili a prišli aj iné než prvotné informácie, tak sme si k tomu sadli presne ako ste spomenuli, ako vedenie, a začali sme vlastne vytvárať stanovisko. Následne sme to stanovisko odkomunikovali s celým poslaneckým klubom, ako aj predsedníctvom. Zapracovali sme pripomienky a následne sme ho zverejnili. A prečo ste tak dlho mlčali? Reagovali sme hneď v prvý deň. Prepáčte, akože vojna na Ukrajine, ktorá sa strhla, respektíve ten vojenský útok zo strany Ruska, to je vážna téma a museli sme si jednoznačne premyslieť náš postoj k tomu, aké ideme dať posolstvo. Politolog Tomáš Koziak povedal, že boli maximálne zmetení a určite ich to maximálne prekvapilo. Treba povedať, že Smer bol vo veľmi nepríjemnej situácii. Čo vy na to? Tak myslím si, že vo veľmi nepríjemnej situácii ostala hlavne Ukrajina. Áno, my sme vychádzali a mali sme stanoviska, ktoré vyzerali, že v ktorých sme verili, že k vojne nedojde. Bohužiaľ, k tej vojne došlo. To znamená, že sme ju museli okamžite odsúdiť. Snažili sme sa na rozdiel od iných politických strán, ale rovno začať aj s nejakým, ako keby nie vysvetľovaním, ale uvedením toho, čo k tomu predchádzalo, aby sme rozumeli, o čom je ten konflikt, aby sme vedeli, aké sú riešenia tohto konfliktu, a jasne si sadli za stôl a povedali, mierovou cestou musíme trvať na mierových rokovaniach a musíme jasne pochopiť, aké sú požiadavky ruskej strany a či sú oprávnené alebo nie, vzhľadom na historický vývoj alebo nie, a potom dojsť k rozhodnutiu. Bohužiaľ, namiesto toho sa tu strhla, rozumiem, lebo je vojenská situácia, silná emócia, ktorá viedla k podľa mňa aj neuváženým krokom. Jedno z tých prvých vyjadrení, ale ktoré stále počúvam aj od vášho pána predsedu, je, že toto je konflikt nie Ruska a Ukrajiny, ale Ruska a Ameriky. Toto mi vysvetlíte. No, tak neviem, či začať v roku 93, respektive na prelome 93, kedy sa rozpadla Sovietská únia a teda došlo... To bolo v 91. Dobre, tak na 92. bola, myslím, došli Malcké dohody, alebo teda Malcká dohoda, kde sa teda dohodol práve Amerika s Ruskom, že okrem vlastne východného Nemecka už nepríde o rozširovanie NATO ako takého ani o krok viacej na východ. Toto tvrdenie ale veľa aj z popredných predstaviteľov, či už našich, alebo aj NATO popreli, že nikto z takéto záruky nedával suverénnej Ukrajine. Suverénnej Ukrajine nie, to je v poriadku, ale takáto dohoda bola. Potvrdili to všetci zúčastnení. To, že niektorí teraz tvrdia, že to bolo prekonané, je v poriadku, ale Rusko dlhodobo, a teda najväčší zlom nastal, myslím, v 2008 na Bukureštskom samite, kedy si práve americká administratíva presadila v záverečnom stanovisku tohto samitu, že podporuje vstup Gruzínska a Ukrajiny do NATO. Čo vtedy Vladimír Putin označil za jasné ohrozenie Ruska, a došlo k vojne v Gruzínsku, ktorú sme rovnako odmietli a nemala priestor proste v 21. storočí. Ale toto bola kvázi prvá vojna, ktorá z toho vznikla. No a následne nasledovala anexia Krymu a teraz teda bohužiaľ vojenské napadnutie Ukrajiny,
ktorým práve sa Putin si snaží zabezpečiť určitú svoju bezpečnosť, ktorú vidí v tom, že Ukrajina ostane neutrálna, tak ako boli dohodnutí. Tým nejak vojenský konflikt ani nezľahčujem, ani neobhajujem Putina, pretože to je neobhajiteľné, čo urobil. To sa mi bolo úplne jasné. Ale je dôležité rozumieť tomu historickému kontextu, ktorý nám ukazuje to, že nie Putin asi nie je úplný šialenec a nie Putin sa asi neuchádza o to vytvoriť nejaké obrovské, nové, veľké Rusko, ale snaží sa zabezpečiť si tento jasný cieľ, o ktorom nám tu rozpráva 8 rokov a ktoré sa snažil dosiahnuť aj diplomatickou cestou, čo sa mu nepodarilo. Ale to neznamenalo, že vojna je riešenie. To znamenalo, mal v tom pokračovať. Ja len stále nerozumiem, kde tam vidíte v tomto konflikte USA. Lebo toto je reálna vojna, kde ruskí vojaci sú na ukrajinskom území. Ja som tam nevidel Američanov ani zo žiadnych záberov, ani nič. Dopadajú tam ruské bomby a tak ďalej. Zomierajú Rusi a Ukrajinci, ruskí civilisti, ruské deti a tak ďalej. Ja tam nevidím tých Američanov. No ale tí Američania stoja práve za tým vznikom tej vojny. A práve v tom, že ako hlavná veľmoc na západe presadzovala vstup Gruzínska a Ukrajiny do NATO. No ale, pán Kaliňák, ale vy viete, že tak ako aj ja, že pokiaľ na Ukrajine prebiehajú nejaké konflikty, pokiaľ jej časť je okupovaná cudzími vojskami, tak ako je to na Donbase alebo na Kryme, tak nemôže vstúpiť do NATO. Takže my sa tu bavíme o niečom, čo je absolútne teoretické a také niečo by bolo možno na stole, keby mala Ukrajina toto vyriešené. Za takéto situácie ani tej pred týmto napadnutím nemohla Ukrajina fyzicky vstúpiť do NATO. No vidíte, a tu s vami nesúhlasím, pretože, a to je niečo, kde si dovolím povedať, že zlyhali naše slovenské médiá, koncom roka prebiehali veľké diplomatické rokovania zo strany NATO s Ruskom, respektíve zo strany Ruska s Európskou úniou, kde sa jednoznačne rozprávalo o tom, že by Ukrajine malo byť umožnené vstúpiť do NATO, že by sa mala predbehnúť a stať kandidátom na vstup do Európskej únie. A to bolo presne ako keby ten predvývoj k tomu, čo viedlo k tomu vojenskému konfliktu. To znamená, jedna vec je, že teoreticky asi, ako tu vidíte, nemôže vstúpiť, pokiaľ je tam vojenský konflikt, ale videli sme v histórii toľko výnimiek, že tá obava zo strany... Vy si počkajte, že niekto vstúpil do NATO, pokiaľ nemal garantovanú v tom čase územnú celistvosť. Takúto nejakú... Nie, že bol nie priamo takýto príklad, ale bolo viacero výnimiek a viacero... ako keby, že sa niektoré kroky preskočili. Naposledy sme to videli aj pri samotných vakcínach, ktoré boli proste schválené rekordne rýchlo a boli preskočené. Je to iné, je to iný príklad, ale to neznamená, že pokiaľ sa americká administratíva nerozhodne, že poklada za užitočné preskočiť zo pár krokov toho procesu, ktorý je štandardizovaný, na ktorý upozorňujete, že by sa to nestalo. Vám tak ľudský sú bližší ako národ Rusovia alebo Ukrajinci? Viete čo, ja som tá mladá generácia, ktorá bola vychovávaná k takému akože globalizmu celospoločenského. To znamená, že osobne vnútri mi nie je bližšie ani naľavo, ani napravo. Mne je najbližšie Slovensko a politiku robím pre Slovensko. To znamená, necítim sa ani ako ruský agent, ani ako americký agent. Vaše vyjadrenia alebo vašej strany hovoríte napríklad o tom, že by tu mali nastať nejaké mierové rokovanie, že ich chcete podporovať. No, to by ma zaujímalo, že ako vy chcete, ako my chceme z malého Slovenska tuto podporovať tie mierové rokovania, keď sa o to snažia obrovské veľmoci. Už párkrát si sadli, tie požiadavky sú absolútne protichodné. Takže čo by mali podľa vás naši predstavitelia robiť inak v tomto zmysle? Dobre, čo by mali robiť inak je, že... V zmysle tých mierových rokovaní, ako podpora týchto mierových rokovaní, ktoré sa opakujú periodicky v nejakých pár dňoch, čo by ešte mohli spraviť viac? No... Takto, my sme sa z tých mierových rokovaní absolútne vyšachovali tým, že sme prišli o našu neutralitu v tomto konflikte. Tým, že sme začali na ukrajinskú stranu posielať zbrane a tak ako a všetky štáty Európskej únie s výnimkou Maďarska. Nie, je to iba výnimka Maďarska. Som to myslím, že aj Taliani, aj Nóri a myslím si, že ešte Dania, ešte jeden štát, ale nie som si úplne istý, ale viem, že minimálne 4 sú, to znamená, toto nie je pravda. A hovorím, týmto sme sa pripravili o neutralitu, to znamená, že v tomto bode už môžeme naozaj iba dúfať v to, že práve Čína, ktorá vyzýva na mierové rokovania, je ochotná ako keby byť tou krajinou, kde sa tieto mierové rokovania odohrajú, sa aj to podarí.
pretože naša vláda nás zatiahla do tohto konfliktu. Dobre, ale pôsobí to tak, ako keby ste hovorili, alebo respektíve ste to povedali, že čím viac zbraní tam dodáme, tým sa bude ten konflikt predlžovať. Áno. A tým viac bude ľudského utrpenia. Jednoznačne. Takže vy hovoríte, že Ukrajina nemôže poraziť veľké Rusko, čo sa teda ešte uvidí v najbližších týždňoch, ale aký je teda podľa vás ten reál scenár? Čo by ste napríklad poradili Ukrajincom, aby zložili zbrane, nebojovali a aby potom začali tie jednania, keď bude celá tá krajina obsadená? Viete, nie som fanúšik takzvaného anglického virtue signaling, hej, to znamená nejaké mávanie cnosťou alebo signalizovanie cnosti, to znamená... Ja sa pýtam prakticky, pán Kalinia. No presne, ak ideme o praktici, ak ideme robiť tú reál politiku a pýtame sa na, pozeráme sa na to prakticky, jediné východisko z tohto je, že si Ukrajina zachová svoju neutralitu. Že sa stane presne tou nárazníkovou krajinou medzi NATO a medzi Ruskom. Toto popiera jej právo na sebaurčenie, jednoznačne. Ale prosím vás, máme tu od 1825. alebo akého Monroeovú doktrínu po celej Amerike. To znamená, že žiadna z iných krajín z východu si nemôže dovoliť, Američania to nedovolujú, spraviť nejakú bezpečnostnú spoluprácu, či už s Mexikom, ktoré rovnako má právo na seba určenie a mohlo by si povedať, viete čo, tak my sa cítime ohrození tým prílivom zbraní a drog z Ameriky, spravím si dohodu s Čínou, spravím si dohodu bezpečnostnú s Ruskom, navozím si sem ruskú muníciu, ruské zbranie, bezpečnostné prvky a teraz sa chceme my dvaja tváriť, že toto by Američania dovolili. Ale nepredvádzate momentálne ten ačohentizmus, ktorý kritizuje napríklad váš kolega Blaha u iných ľudí? Viete, že prečo tu ťaháme do toho Mexiko, do konfliktu, ktorý je vedľa nás, kde vidíme utečencov? Áno, pretože jedna strana hovorí, je vyslovene teoretická a idealistická a rozpráva o tom, že Ukrajina ako krajina má právo na seba určenie, s ktorým sa dá do veľkej miery súhlasiť, ale proste je tu nejaká realita. Ja nie som fanúšik toho, že pani Čaputová povie, že mali by sme sa odpojiť od ruskej ropy a ruského plynu, lebo tým vlastne financujeme Rusko. K tomu sa ešte dostaneme, to budeme mať ako tému ďalej. Áno, ale keď to nejde, tak ja to proste nebudem hovoriť. Ale veľmi realisticky, to, čo Rusko žiada, ale nie je len vojenská neutralita Ukrajiny, žiada napríklad, aby uznala nezávislosť Krymu, respektíve pričlenenie k Ruskej federácii a celého Donbasu. Takže ona by musela... Donbas a Luhansko má podľa mňa byť ako samostatná krajina, pokiaľ správne chápem tie požiadavky zo strany Ruska. Prišlo by o to, pre Ukrajinu je to v podstate podobné, že by prišlo o tieto oblasti. Takže oni by sa museli ešte aj s týmto súhlasiť. To vám príde úplne z čisto reálneho hľadiska. Vy by ste toto Ukrajincom poradili, že nech teda to takto spravia? Lebo toto je ďalšia požiadavka, Dobre. Keď sa hovorí A, požiadavka A, poďme aj na požiadavku B. Dobre, súhlasím. Zase jeden historický príklad, keď sa bombardovala Juhoslávia, tak Rusom to tiež nebolo príjemné a nesúhlasili s tým, ale proste rozumeli, že tu nie je šanca vyhrať. Ak na Ukrajinu nepríde armáda NATO, po čom niektorí volajú, a nezačne sa tu tretia svetová vojna a otvorený konflikt medzi NATO a Ruskom, kde podľa tých oficiálnych údajov a oficiálnych čísel a veľkosti tej armády si myslím, že NATO má na to, aby vyhralo, ak poviem dvakrát na to, ale to bude krvavý konflikt. Ak sa chceme vyhnúť tomuto krvavému konfliktu, tak si musíme otvorene priznať, že tá Ukrajina nemá šancu vyhrať, nemá šancu zastaviť Rusko, to znamená, musí sa tu pristúpiť k ústupkom, lebo inak to nepôjde. Dobre, čiže jasné stanovisko, čiže mala by Ukrajina s týmto súhlasiť? Mala by sa vzdať časti toho svojho územia? No nie, to nie je... Používate slovo mala by. Vojna tu nemala byť. Putin nemal právo na to zaútočiť. Sme tu. To nikto nerozporuje. To znamená, bavíme sa o tom, čo môže Ukrajina urobiť. Ano. A Ukrajina môže jedine pristúpiť na tie požiadavky, ktoré sú. Alebo, ak majú silné vedenie, vyrokovať nejaké lepšie. A my... Ako NATO máme tiež na výber iba dve veci. Buď tú Ukrajinu necháme v poli a sfére vplyvu Ruska, alebo ako NATO si povieme, nie, toto nedopustíme, ideme si po Ukrajinu, získame si nového člena do NATO, ale bude to krvavá vojna. To je reálna politika. Tretia možnosť, o ktorú sa snaží celá Európska únia, aj Spojené štáty, Kanada a tak ďalej, sú ekonomické sankcie. Vy ste proti týmto sankciám, ale nemá to aj trošku také rácio,
No, váš pán predseda hovoril, že sankcie nefungujú. Áno, to je ale niečo iné ako nebyť proti sankciám. Viete, toto nie je whataboutism, ale Kubu sankcionujú a je na nej embargo 80 rokov a prežila. Vedenie politické sa v tej krajine nezmenilo a tí ľudia žijú na kraji chudoby, ale žijú a nijak sa nepodrobili. Ak si myslíme, že sankciami zoberieme ľuďom zo Sibíru nejaký komfort životný, ktorý ich príjme k tomu, aby išli zhodiť Putina, ktorý ako autoritatívny diktátor to nedovolí, tak potom je na mieste povedať, bohužiaľ, tie sankcie asi nebudú fungovať. Tu len ide ubližia Rusku, to ja nejdem spochybňovať. Ubližia samozrejme trošku aj nám. A ubližia, nie trošku, ubližia nám. No, proste. Oproti tomu, čo prežívajú ľudia na Ukrajine. Každopádne tu ide o to, že aj Európska únia, Európska komisia povedala, že chce zrušiť aspoň 2/3 tej závislosti na ruskom plyne v priebehu roka. Vám pripadá v poriadku, že my vlastne týmito peniazmi, lebo väčšina z tých peňazí je používaná aj na túto vojnu, že my vlastne platíme bomby, tanky a ja neviem, aký vojenský materiál, ktorý dopadá aj na ukrajinských civilistov? Vráťme sa k realpolitike. Čo je reálny výsledok týchto vyjadrení čelných predstaviteľov tak Európskej únie, ako aj našich, to znamená pani Čaputovej, pána Hegera a myslím si, že dneska aj pán Matovič teda povedal, že by sme sa mali zbaviť tejto závislosti. Výsledok je, že brutálne stúpla cena plynu a cena ropy ako komodit. To znamená, jediný dôsledok, čo sme zatiaľ dosiahli, je, že Putinovi platíme viacej a financujeme tú vojnu rýchlejšie. To vám nerozporujem. A poďme sa teraz pozrieť na tú druhú stranu. Je toto reálne? Dá sa dosiahnuť to, že nebudeme závislí na ruskom plyne? Podľa všetkých odborníkov, čo ja odborník nie som, ale už som počul 4 odborné stanoviska, jasná odpoveď je, že nie. Nie na najbližších, ja neviem, rok po technickej stránke, aby sme vôbec mohli technicky niečo také spraviť. A mimo techniky asi nie 10 rokov. Ivan Mikloš v rozhovore pre náš portál povedal, že nás to bude trochu bolieť, samozrejme, nebude to jednoduché, bude to drahé a tak ďalej, ale oproti tomu, čo musia znášať Ukrajinci, je to neporovnateľné, lebo oni naozaj, mnoho z nich bojuje dnes o svoj holý život. Nie je to, lebo vy teraz, ale toto im nepomôže. Vy teraz vyťahujete tie chlebové témy, nie je to také, ako by som to nazval, také zápecníctvo, že naozaj v čase, keď je tu bojový konflikt, ja nehovorím, že to nie je dôležité, koľko stoja tieto komodity a proste ľudia, ktorí žijú z životného minima, pre nich je to určite, ale nie je to tak, že by na nich dopadali bomby a tak ďalej a toto sa snažilo tými sankciami vlastne tomu predísť. Rozumiem. Viete, život versus chlebové témy úplne také, nazvime to, na tej spodnej, v tej báze tej Maslowovej pyramídy. Pre mňa je to typický príklad aj to, čo povedal pán Mikloš, proste mávanie cnosťou, ten virtue signaling, pretože Európska únia nie je stred sveta. Máme po odchode Veľkej Británie z Európskej únie menej ako 500 miliónov obyvateľov a máte tu proste čínsky trh, ktorý má 1,5 miliardy. Tam je, do toho zarátate Indiu s ďalšou pomaly 1,5 miliardov. To znamená, áno, ak by sme sa my teoreticky dokázali odstrihnúť od Ruska, čo podľa všetkých dostupných informácií, ešte aj pán Sulík to včera potvrdil v jednej televíznej debate, že to nie je možné. Nie je to možné. Ale kebyže sa nám to hypoteticky podarí, Rusko sa otočí na východ od seba a začne predávať plyn ešte vo väčších kvantách Číne, prípadne Indii a tá vojna bude pokračovať. Ja súhlasím, že to, čím si prechádzajú Ukrajinci, je neuveriteľné utrpenie a mali by sme im pomáhať, ako vieme. Toto im podľa mňa nepomôže, naopak ubliží to nám. A vyjadrenia napríklad Igora Matoviča, že bohužiaľ prídu vyššie dane, alebo proste musíme pomôcť Ukrajine 2 miliardami, mi prídu scestné a na konci dňa budú viesť ku konfliktom. Posledné, čo potrebujeme, je, aby sme si tu vytvorili 40-50% populácie na Slovensku, ktorá bude nenávidieť Ukrajinčanov, lebo minister financií Igor Matovič im povie, oni vám ukradli vašu budúcnosť. Oni vám ukradli. To im asi nepovie. No tak, ale už to povedal. Teraz to povedal, že aj nás to bude niečo stať. To hovoril aj pán Sulík v spomínanej relácii. Takže to asi je úplne logická vec, nie? Že všetko niečo stojí, aj pomoc, aj vojna a že to pociťujeme to už teraz. A budeme súhlasím, ale tým, že prídeme o teplo domovou, Ukrajincom naozaj nepomôžeme. Tomto ja proste nesúhlasím. Jednak to technicky nie je možné.
A áno, stalo by nás to oveľa viacej, ak by sme sa rozhodli to začať proste lepiť celú situáciu, ja neviem, zo strany Američanov a tak ďalej. Ale pozrite sa na samotných Američanov. Dodám ako jeden príklad toho, ako podľa mňa vyzerá reál politika, aj keď teda v prípade pána Bidena je to pomerne falošné, ale beriem to. Na jednej strane povedali, chceme sa odstrihnúť od Rusov, lebo presne nechceme financovať ich bojové zločiny. A tým pádom 3% závislosť na ruskom plyne idú hľadať na inom trhu. A čo urobili? Otočili sa na pána Madura, voči ktorému mali ťažké sankcie, ktoré ho odmietli ako premiéra, respektíve myslím prezidenta krajiny, dosadili si tam svojho Guaida a povedali, potrebujeme vašu ropu. No ten Guaido možno, alebo vyzerá to, že vyšiel z volieb, tak to nepovedal by som, že bol dosadený. Toto je teraz, dajme to bokom, môžeme sa o tom baviť inokedy. Povedali, potrebujeme tvoju ropu, tvoj plyn, znižíme ti sankcie. Poďme sa dohodnúť. Vy stále odchádzate z tohto nášho regiónu, pán Kaliňák, vždy odchádzate. To bol ako príklad toho, že na jednej strane dobre, ideme odrezať Putinové Rusko, pretože pácha vojnové zločiny a Amerika sa hneď otočí na druhú krajinu, o ktorej tvrdí, že sú tam páchané zločiny a porušujú sa ľudské práva a povie, potrebujeme vykryť nedostatok ropy a plynu, môžeme vám znižiť sankcie? Ja by som naozaj išiel do debaty, ktorú chcú počuť slovenskí diváci, slovenskí daňoví poplatníci. Táto vojna je naozaj veľmi blízko. Najskôr to vyzeralo, že Putinovi stačí teda ten Luhansk a Donetsk. Potom išiel cez celú Ukrajinu, ale my keď sledujeme tie jeho vyjadrenia, tak on hovorí, že on chce, aby sa tá bezpečnostná štruktúra vrátila pred 97. Vy sa necítite týmto ohrozený ako Slovensko, že on si len bude brúsiť zuby, aby išiel ďalej a ďalej? Veď my sme tu mali vpád sovietských vojsk vedených Ruskou väčšinou v tomto združení. Áno. Viete, keď bol 2004, sme vstúpili do NATO? Áno, no. Zhruba. Zhruba. Keby, že sa ma spýtate túto otázku v 2004, alebo pred 2004, kedy sme sa pripravovali a chystali na vstúpenie do NATO a Putin by bol v takej kondícii, ako je aktuálne, tak som otvorene presvedčený, že by si prišiel na Slovensko tak riešiť svoje záujmy, ako si aktuálne rieši na Ukrajine. Bol by tu vojnový útok a bola by tu tragédia. Našťastie pre nás vtedy v takej kondícii nebol. To znamená, napriek tomu, že s tým nesúhlasil a presne ako teraz spomínate, želá si, aby sa to vrátilo ešte pred 1990. rok, tak s tým nemohol nič urobiť. Aktuálne si myslím, že jeho želanie je zbožné, pretože ako členská krajina NATO, tu máme článok 5, ktorý nám zabezpečuje, že na rozdiel od 68., kedy tu vstúpili ruské vojska, tu máme naozaj, že plejadu rôznych krajín s oveľa väčšími armádami, ktoré sú zaviazané nám prísť na pomoc. To znamená, nemyslím si, že Putin je v kondícii, aby si prišiel riešiť svoje záujmy aj na Slovensko. To je váš politický názor, ktorý vám nikto neberie, aj osobný. Vy ale nesúhlasíte ani s tým, aby tu prišli vojaci NATO, ako predsunutá prítomnosť týchto vojsk. Mňa zaujíma, vy stále hovoríte, že vy ste tu pre bežných Slovákov, tak je pre Slovákov bezpečnejšie Slovensko, keď tu sú vojaci NATO, neviem, aj pozdĺž tej hranice, alebo po týchto našich rôznych základniach, alebo keď tu nie sú. Čo je pre Slováka bezpečnejšie? Kebyže sme v pozícii Maďarska, teraz sa naozaj snažím neutekať ďaleko, dobre, ktoré odmietlo posielať na Ukrajinu zbrane, ale povedalo, sme najprv teda odmietlo aj vojakov NATO na svojom území, pretože nechcelo zo seba robiť terč, ale potom teda povedal, dobre, vojaci NATO sa môžu vstúpiť a ja by som povedal, nemám problém s tým, aby tu boli tí vojaci NATO. My naozaj ako strana nemáme žiaden problém s našim členstvom alebo plnením si našich záväzkov voči NATO, to vôbec nie. A v momente, ak by nejaká krajina, ktorá je súčasť NATO, bola napadnutá, tak sme 100% za to, aby sme jej išli pomôcť. Ale ako krajina, ktorá posiela zbrane Ukrajine, a teraz máme sem naozaj ešte aj vojakov, ja tam cítim proste možnosť toho, že sa staneme terčom. Preto sme v tomto opatrnejšie. Ak nás naši čelní predstavitelia krajiny... Počkajte, pán Kaliňák. Na jednu stranu hovoríte, že článok 5 NATO, kedy nás budú chrániť
najsilnejšie armády sveta. Na druhú stranu hovoríte, že sme zraniteľní, lebo sme teraz niečo poslali. Tak... Dostali sme sa na zoznam nepriateľských krajín vďaka tomuto aktu, o tom nepochybujem. Ale sme zraniteľní, takto ja si myslím, že ak by nás Putin napadol, eventuálne prehra. Ale to, ten prvý krok, to prvé napadnutie, ako sme sa presne, ako spomínate, 24. sme sa zobudili a bolo zbombardované len celé letectvo to, či by a všetko. Či by to práve tá americká čižma ho neodstrašila trošičku? Určite nie. Tá americká čižma nie je relevantná na to, aby ho odstrašila. On vie, že ak by sa rozhodol na nás zaútočiť, tak potom cez článok 5 tu máme proste všetky vojska. Ale nejaká skupina 2000 vojakov v tomto nezohráva rolu, či sa on rozhodne na nás zaútočiť alebo nie. Iba mu môže dať ako ešte ďalší dôvod. Preto ak nás čelní predstavitelia ubezpečujú o tom, že Slovensku nič nehrozí, ak v médiách každý deň čítam o tom, že ruský konvoj sa rozsýpáva pred Kievom, tak naozaj ako strana nevidíme na to dôvod aktuálne asi. To je moje osobné stanovisko. Nevidím na to dôvod, aby sme pozývali vojakov na to. Ste aj proti dodávkam zbraní, ale vyzerá to, že nie, že vyzerá. Z tých informácií, ktoré máme, že ukrajinský národ chce bojovať, nechce dať tomu Rusku ani centimetr štvorcový svojej krajiny. Keď ste boli vy na ich mieste, nepadlo by vám vhod, že vám tie krajiny pomôžu, pomôžu vám s technikou a dorovnávajú ten súboj Dávida a Goliáša? Viete, máte tu veľa informácií o tom, že ukrajinský ľud, a hlavne teda muži vo veku 16 až 40, platia nemalé peniaze colníkom, aby mohli prejsť, aby mohli utiecť z tej krajiny. Keď sa pozrite na rozloženie obyvateľstva, ku komu je bližšie, určite ten západ Ukrajiny. To by ste mali nahlásiť, ale nie nejaké korupčné správanie, pán Kaliňák, keď o ňom máte informácie. Ako nenúte ma ísť do trestného oznámenia na Putina. Toto, ja vám nie, hovorím, na tých colníkov, keď o tom máte. Ale to sú ukrajinskí colníci, tam nemá Slovensko žiadnu jurisdikciu. To určite nie. Ja vám hovorím, že aké sú tu správy. Proste, že nie je to tak, že celý ukrajinský národ postal a povedal, musíme sa brániť. Je tu skupina, hovorím geopoliticky, je to ten západ Ukrajiny, ktorý naozaj sa viacej profiluje do Európskej únie, do stať sa členom NATO. Zatiaľ, čo ten východ, ktorý je samozrejme bližšie k Rusku, je oveľa viacej spätý s Ruskom, no, cez rodinné vzťahy. Už momentálne už asi ani nie po tejto invázii. Niektoré sa už stali súčasťou. Bojujú proti Rusom aj tí, ktorí sú na tej východnej strane, kde je väčšinové ruské obyvateľstvo. Teraz neviem presne, ktoré to je mesto. A nadávajú im po rusky, že majú ísť domov a tak ďalej. Čiže toto možno platilo pred rokom 2014, ale odtedy... Ja som pozeral priesku, myslím, že z 2018, ktorý práve robil tento... analýzu toho, kto je za vstup, aké ukrajinské mesta sú za vstup do Európskej únie a do NATO. A hovorím, čím viacej, tá štatistika ukazovala, čím viacej na východ, tak tým je im bližšie Rusko ako Európska únia a to bolo už NATO. Vy hovoríte, respektíve aj vaši členovia niektorí prominentní, že vás ohadzujú nálepkami ako ruskí agenti. No, spoločnosť ohadzujú, no. Gerulata Technologies spravila zoznam podľa nejakého šialených dát. Kto sú teda najväčší aktéri ruskej propagandy na Facebooku? A ako prvý vyšiel Luboš Blaha a náš napríklad aj spriateľený teda web, ktorý je súčasťou Startidapu, MFK, napísalo komentár, že to prvenstvo asi nikoho neprekvapilo. Vás to prekvapilo, že Luboš Blaha bol na prvom mieste? Určite nie, pretože ten prieskum je robený na politickú objednávku, aj keď neoficiálnu, takže nechcete odo mňa faktúry, aby som vyťahol alebo z CRZ-ka zmluvu, ale samotný vlastne syn zakladateľa ESETu povedal, že to bolo po nejakej vzájomnej dohode a takom neoficiálnej požiadavke, ktorá došla na neho. Takže máte pocit, že pán Blaha, pán Chmelár, Slobodný vysielač, Extra Plus a tak nemajú bližšie názorovo k Rusku ako k Európskej únii? Názorovo to môžu mať. Myslím, že u Luboša Blahu to nikoho neprekvapuje. Pána Chmelára, alebo dokonca som tam videl aj pána Draxlera, to je čistý nonsens. Však pán Chmelár bol prvý na námestí, keď Rusko obsadilo Krym pred ruskou ambasádou a protestoval. A my ideme teraz z pána Chmelára robiť šíriteľa kremelskej propagandy. Však rozumiete, čo to robí tým ľuďom? Pán Chmelár prišiel o zamestnanie, nemôže vyučovať v Brne, lebo sa objavil na nejakom súkromnom zozname,
kde nikto nevysvetlil, na základe čoho to bolo robené, aké dáta využívali. A to vás akože prekvapuje, že ak takýto zoznam, tie mená, ktoré ste tam videli, aj tých médií, to vás prekvapuje, hej, ktoré tam ste, by ste povedali, že toto nie je proste prokremelské médium, alebo... Je rozdiel mať názor a je rozdiel šíriť propagandu. Rozumiete, čo je šírenie propagandy? Je, že poviete, že zomrelo 15 000 ruských vojakov. A Rusi povedia druhú propagandistické tvrdenie, že zomrelo 500 vojakov. A realita je niekde podľa OSN 2000, 3000 vojakov. Obidve strany z toho sú čistá propaganda. Ale ak vám niekto povie, že nemyslím si, že Putin je šialenec, chráni si svoje základné bezpečnostné záujmy svojej krajiny, aj keď spôsobom, ktorý je absolútne nepriateľný a ktorý musíme ako Európska únia odmietnúť jednoznačne, alebo ide o jednoznačné porušenie medzinárodného práva, to nie je propaganda. A rozhodne si nemyslím, že je v poriadku, ak v nejakom štáte súkromná firma spraví zoznam ľudí, nie, kebyže ešte politikov, kebyže ešte poslancov si poviem, dobre, musia zniesť vyššiu mieru. Ten zoznam toho dohlasoval sa zmluvu z USA aj presne, s pridaním, to vám hovorím, to boli a potom poslanci, sa im vyhrážali ľudia, ľudia sa im vyhrážali predtým, toto sme odmietli. Vo viacerých verejných stanoviskách sme to odmietli. A prečo ste ju teda dali dole tie billboardy? My sme ich nedali dole. Takže tá spoločnosť sa im nepáčilo a začali ich tú spoločnosť, médiá, podľa mňa, to je môj osobný názor, dotlačili k tomu, aby tak prečo aby tam ich zložili. Bolo nutné? A potom tí istí ľudia spravili zoznam vlastizradcov skrz to, že šíria kremelskú propagandu. To asi neboli tí istí ľudia, ale... No jednoznačne, že áno, lebo nevidím teraz médiá, že by chodili za Geralata, či... Gerulata. Dúfam, že firmu, prečítal. Ja. Že wow, nechcete to dať dole? Nemyslíte si, že je to proti, keď z Juraja Draxlera... No, ja som tam nevidel, že pri Chmelárovi, že kde býva, a že, ani že by bol billboard na prijazdovej ceste k jeho bydlisku. To je naozaj, vyzerá to ako... No u Luboša ako Blahu také niečo spravili. Nástroj pre verejný lynč. U Luboša Blahu toto presne tí istí ľudia, ktorí to kritizujú a môžete mať na tento spôsob komunikácie rôzne názory. Myslím si, že v tomto by sme sa my dvaja osobne nezhodli. Ale je komické, keď som natoľko pokrytecký, že na jednej strane to kritizujem, čo urobil Luboš Blaha, keď zverejnil na Facebooku mesta, čo sú verejne dostupná informácia na národnej stránke, na webe Národnej rady. A potom človek, ktorý to kritizuje v zápäti v tom istom statuse, napíše telefónne číslo, doslova po schode a plnú adresu. To je pokrytectvo. Tak si povedzme, buď môžeme hovoriť o poslancoch Národnej rady, že takto hlasovali a preto ich považujeme za vlastizradcov, alebo povedzme, že nemôžeme takéto veci robiť a potom odsúďme to, čo urobila polícia bežným obyvateľom, lebo aj polícia si spravila svoj vlastný zoznam na Facebooku, títo šíria kremelskú propagandu. A potom učiteľ, ktorý nič s tým nemá, je zrazu konfrontovaný žiakmi alebo učiteľmi alebo dokonca riaditeľkou, že čo to má byť. A ukončuje sa tu pracovný pomer s ním. Poďme, toto nie je v poriadku. Poďme ešte na jedno z vyjadrení pána Blahu. Naozaj, bolo ich tu veľmi veľa. A on doslova povedal toto. Keď tu Američania proti vôli väčšiny Slovákov chcú navoziť tisíce vojakov a možno aj jadrové zbrane, tak to nie je americká propaganda, ale trepot holubičích krídelok. S takýmto tvrdením súhlasíte? Akože áno, ale... Proti vôli, ako môžu Američania navoziť tu proti vôli väčšine Slovákov, keď každý kontingent týchto vojakov schvaľuje parlament, ktorý je demokraticky volený, aby zastupoval väčšinu. Áno. A teraz, akože, len akože, či toto teraz si robíme srandu z ľudí, alebo naozaj. Vy si myslíte, že aktuálne vládna koalícia zastupuje väčšinu národu? S aktuálnymi percentami? To nezastupoval ani Smer v minulom volebnom období, možno po vražde Jana Kuciaka, ale... No a vyčítali ste nám, čokoľvek sme vtedy robili. Však Olano prišlo, alebo neviem, či Olano, alebo SAS, alebo v spolupráci, prišli s návrhom, že ak v posledných troch prieskumoch vládna koalícia nemá podľa nich, nemá podľa prieskumu väčšinu, tak by mal byť okamžite predčasné, lebo by to bol ich nápad. Tak teraz by sa mohli ním pre zmenu riadiť. No ale tu sa píše ďalej, možno aj jadrové zbrane. Áno. To sme reagovali na výčitku. To je ako možné, aby sem Američania na základe čohokoľvek navozili akože jadrové zbranie? Na základe toho, to nie je strašenie? Nie, pretože tam nepovedal, že sa idú naviesť ani nič také. Poprvé, to určite strašenie nie. Po druhé, ak raz príjmete zmluvu, kde jediné, čo od druhej strany
požadujete, keď príde do vašej krajiny, je, aby vám zdelila informáciu, že koľko ľudí došlo, koľko vojakov prišlo, tak nemáte šancu vedieť, čo sem naviezli. A súčasťou toho môžu byť aj jadrové zbrania. To je niečo, čo vyčítal aj Úrad pre jadrový dozor, že chlapci, toto akože trošku lepšie to tam aspoň napíšte. Lebo tá zmluva je zle vyrokovaná. Samozrejme, že môžete zastávať pozíciu Luboša Blahu, ktorý vidí v tomto najhoršie možné. A môžete zastávať naivný pohľad pána Korčaka, to by nám snáď Američania neurobili. Ale to nejde, či by to urobili alebo neurobili. Tá zmluva to umožňuje. Pretože tak, ako bol prichytený pán Korčok v živom vysielaní na RTVS, klamal, keď tvrdil, že to Národná rada bude schvaľovať. Čo sa týka toho, čo donesú. Áno, vojakov, súhlasím s vami, schváluje Národná rada. Aktuálne si myslíme, že Národná rada rozhodne nezastupuje väčšinu. Naopak, podľa všetkých prieskumov, ktorých bolo veľmi málo, ale bolo ich zopár, to vyzerá tak, že väčšina, a to je to, čo Luboš Blaha tvrdí, odmieta prítomnosť amerických vojsk na Slovensku. Odmieta americké základne, či už skrz to, že by tu nejaké vybudovali, alebo skrz to, že my im odozdáme naše dve letiska. Úplne na stole, že by tu Američania momentálne budovali vojenské základne. Nie, alebo hovorím, že alebo skrz to, že im odozdáme už fungujúce základne, ktoré máme. Posledná vec, naše riešenie toho, čo Luboš Blaha hovorí, je spraviť k tejto presne téme referendum. A to je demokratický spôsob, ktorým to ideme vyriešiť. Aj jadrové zbrane, ako potenciálne riziko, aj prítomnosť cudzích vojsk. Takže nepresvedčila vás tá interpretačná doložka, kde sa aj o týchto jadrových zbraniach hovorilo práve, a možno aj kvôli ktorú Američania odmietli, to má ma presvedčiť. A možno aj kvôli týmto vašim vyjadreniam, no dali svoju verziu. No, ktorú nikto nevidel, nemusí byť zverejnená, tak akože čo ma malo presvedčiť? Dokument, ktorý som nečítal? No tak lebo asi to, čo... Tú doložku od prezidentky ste asi čítali. Áno, ale hovorím o tej americkej. Však tá je najdôležitejšia. Ako vnímate to, že 8 europoslancov žiada, aby bol Smer vylúčený z frakcie európskych socialistov? Ak by sa toto stalo, bolo by to pre vás dôvodom sa nad možno tým pôsobením celej tej strany zamyslieť? Určite nie. Smer je slovenská sociálna demokracia a robíme politiku pre Slovákov a pre Slovensko. To znamená, že naše názory a presvedčenie toho, čo Slovensko potrebuje, rozhodne nebudeme prispôsobovať tomu Bruselu, poviem to tak. Ale naopak aj tu proste Smer ako vždy pristupuje k danej situácii, ako robíme reál politiku. To znamená, že ak raz proste bohužiaľ v tom Bruseli musíte byť súčasťou nejakej frakcie, aby ste mohli čokoľvek zmeniť, mali na čokoľvek dosah, mali ste platformu, na ktorej môžete nejaké vám blízke a dôležité názory presadzovať, tak musíte byť súčasťou frakcie. Áno, v niektorých bodoch sa s danou frakciou, ktorá funguje v Európskom parlamente, nezhodujeme, ale myslím si, že toto je ich, ja neviem, či už nie tretí alebo štvrtý pokus nás stadial vyštvať. Myslím si, že im to opäť nevyjde, pretože vždy po takomto otvorenom liste alebo čo to je z ich strany, príde ku komunikácii medzi čelnými predstaviteľmi Smeru, teda Roberta Fica, a čelnými predstaviteľmi tejto frakcie a vždy sa to vydiskutuje, no pretože zavádzajú častokrát. Keď ste hovorili, že na niečom sa zhodnete, na niečom sa nezhodnete, na protifašistickej orientácii sa teda nezhodnete? Jednoznačne sa zhodneme na protifašistickej orientácii. Takže vylučujete spoluprácu so stranou Republika akoukoľvek formou po budúcich alebo iných voľbách? Stranu Republika nevidujem, že by ktokoľvek vylúčil zatiaľ z politického spektra. Prečo? To sa musíte pýtať iných politických strán. My ako strana si zachovávame to, čo tu razíme 20 rokov existencie Smeru, že pred voľbami nejdeme robiť žiadne ani vopred koalície, ani niekoho odmietať. Tak sa to proste tak nerobí. Ak, ide nám, jednoznačne sme povedali, najbližším spojencom je nám Peter Pellegrini a strana Hlas, skrz to, že sú sociálna demokracia. Ja ale naozaj dúfam, že proste pán Pellegrini neskončí ako pán Procházka, že tu nebudeme mať nejakého ďalšieho ľavicového gazdu. A Slovenská národná strana. Toto sú naši hlavní spojenci. No tam je o to, ja si pamätám príhovor zo slávnostného snemu, keď hovoril, že Smer strojí, váš pán predseda, že Smer strojí, stojí na troch základných pilieroch a jeden z nich je protifašistický. To by mohlo znamenať, že strana, ktorá má vo vedení usvedčeného extrémistu pravoplatne, že to je automaticky, že to je automatika, že o tom sa ani nemusíme baviť, že to nie je nejaké vylučovanie, ale že to je úplne zásadné, tak ako keby ste povedali, že s nejakou ultrapravicovou stranou asi nebudete spolupracovať, tak
Prečo je to taký problém vylúčiť republiku? Nie je to problém, je to to, práve čo naopak, proste toto nerobíme. Pán predseda strana, Fico povedal, strana, že republika mu nevadí. Pán predseda povedal, že republika, strana republika mu nevadí. Takže tieto vyjadrenia... Ale tiež som nepočul pána predsedu Roberta Fica povedať, že vylúčuje spoluprácu s Olano, alebo vylúčuje spoluprácu s SAS, alebo niečo. Proste tento štýl politiky, toho virtue signaling, že proste ideme rozprávať, jak my s ním, nikým nebudeme vlastne spolupracovať a tak ďalej, nerobíme. Proste situácia sa môže zmeniť a musíme, proste budeme na to adekvátne reagovať, keď to bude relevantné. Dobre, ale každý v tom parlamente sa nakoniec musí rozhodnúť sám za seba, aj vy. Parlamente nie som. Ale keď budete po budúcich voľbách, preferencie tomu zrejme nasvedčujú, tak bolo by pre vás automaticky spolupráca s republikou dôvod na odchod z zo Smeru? Nie, určite by to nebol automatický dôvod na odchod zo Smeru. Ide o to, či a ako sa bude dať zložiť vláda. Na Slovensku proste na konci dňa niekto vládnuť bude musieť. Republika nám určite nie je najbližší partner. Určite si myslím, ako krajne pravicová strana, že by sme sa nezhodli na vládnom programe, ktorý máme my vo vízii. Ešte keď ste spomínali toho vášho najbližšieho partnera, tak pán Kmec vyzval pána Fica, aby sa ospravedlnil za to vyjadrenie o Wehrmachte. To ste nejako riešili? Ja si myslím, že na tlačovej konferencii veľmi jednoznačne vysvetlil Robert Fico na základe čoho to tvrdil, akú má táto organizácia celú históriu a prečo je to jeho osobný názor. Ja nemyslím si, že Robert Fico by sa mal za to ospravedlniť. To, že pán Kmec možno nemá doštudovanú históriu, je... A v akom zmysle to bolo akceptovateľné, toto jeho vyjadrenie? No pretože kto založil nemeckú armádu po nacistickom Nemecku? Generáli, ktorí fungovali v SS. Dobre, tí ľudia, ktorí zabíjali Židov a páchali tu proste vojenské zločiny, stali za vznikom nemeckej armády. Myslím, že ich bolo 8 generálov, ktorí boli súčasťou predchádzajúceho celku. No tak keby ste išli týmto istým smerom do Ruska, tak tiež by ste navyše Rusko nikdy neodsúdilo ten stalinský teror, hladomor na Ukrajine a tak ďalej. Čiže má v tomto určité resty. To v Nemecku sa učia malé deti o tom, od škôlky, pomaly asi v každom ročníku, že nacizmus bol zlý a... No ale máte pocit, že my sem voláme 2000 ruských Ja som len nepočul... What aboutism? Presne tak. Ja som len nepočul nejaké odsúdenie ruských zločinov od akéhokoľvek vášho... Ale však som to tu minimálne v tejto relácii 3-4 krát zopakoval. Je to jasné, hrubé porušenie medzinárodného práva. Tej vojne nemalo dojsť, je nesprávne, že k nej došlo. Máme čo najväčšej možnej miere pomáhať Ukrajincom. A to, čo spravil Putin, je neakceptovateľné. Sme proti tomu. Nikto ho neobhajuje. Nikto nezľahčuje vojnu. Nikto neráta obeťa hovorí, že ich je málo. To tam proste nikto, podľa mňa, ani jedna politická... Pán Blaha to trošku porovnáva s Irakom. Áno, ale pán Blaha to porovnal kvôli tomu, že pani prezidentka v priamom prenose povedala, že ide o vyhladzovaciu vojnu a zomrelo 2000 občanov. Tak ako keď také čísla nie sú? Viete, akože máme byť ticho, keď sa tu bude proste... No, nevieme, aké tie čísla sú, to ste tak povedali. Tak oficiálne vieme. OSN hovorí, myslím, po vyjadreniach už Luboša Blahu, že to je teda 401, myslím si. Kvízová otázka na záver. Viete, koľko štátov a rôznych administratívnych útvarov samostatných napadlo Rusko za posledných 100 rokov? Budem ti povedať, že ani jeden. Rusko. Za 100 rokov? Tak tam môže byť viac. 40. OK. No vlastne áno, 100 rokov, hej. Alebo teda... Počkajte, oni napadli Rusko, chápem správne, či... Či Rusko napadlo? Rusko. Aha, pardon, ja som to bral z opačnej strany. Prakticky všetkých svojich susedov. Takže môžeme na záver jednoznačne, alebo nie, že môžeme. Vnímate vy Rusko ako agresora? No v prípade toho, čo sa deje na Ukrajine, určite áno. V prípade tých 40 konfliktov, ktoré ste spomenuli, by som sa musel pozrieť, ale budem predpokladať, že vzhľadom na to, že je to veľmoc, tak áno. A nechcem whataboutism, ale akože Amerika na tom tiež nie je úplne iná. Dobre, to je pomerne jednoznačné stanovisko.
Ale oni si vždy riešia svoje záujmy. Akože mne ide o to, že proste tento prístup progresívneho Slovenska vnímam ako veľmi nebezpečný. Obzvlášť kvôli tomu, že pravdepodobne po ďalších parlamentných voľbách budú parlamentnou stranou, už nie skrz nejakého jedného odidenca, ale budú môcť rozhodovať. A proste ich stanoviska sú extrémistické, radikálne a nepáčia sa mi a sú veľmi nebezpečné, pretože si neuvedomujú tú reálnu politiku. Proste oni podporia povinné očkovanie ako jediná strana. Oni povedia, že ani Američania, ani Poliaci nemajú také gule ako my. Pošlime my MIGy Ukrajincom. A čo, sme sa úplne zbláznili? Ale pán Kaliňák, asi o tom rozhoduje minister obrany, ktorého som sa na to pýtal. Áno, priamo, oni ho vyzvali. Absolútne vylúčil. Ale oni ho dneska vyzvali. To je ich stanovisko. A teraz komentujeme stranu s jedným poslancom v parlamente. Nie, ja komentujem stranu, ktorá pravdepodobne po najbližších parlamentných voľbách bude relevantným hráčom. A má proste extrémne a radikálne názory, ktoré sú veľmi nebezpečné pre Slovensko. Preto som si dovolil to spomenúť. Pán Kaliňák, každý u nás má na záver priestor niečo povedať našim divákom, čokoľvek, čo uzná za vhodné, nech sa páči. Slováci, Slovenky, Slovensko, držme si palce. Ak sme si mysleli, že pandémia a všetky ekonomické dopady pandémie sú zlé, tak to, čo nás čaká v najbližších mesiacoch, určite príjemné nebude. Bude to veľmi bolieť. A preto posledné, čo potrebujeme, je aktuálne dnes šíriť nenávisť medzi Slovakmi ako takými, alebo medzi Slovakmi a utečencami z Ukrajiny. To nechcem, aby sme robili, lebo nám to iba ublíži. Musíme však po prvotnom šoku, ktorý sme zažili rovnako ako vy, dať emócie bokom. Hlavne ako politici je to naša povinnosť ich dať bokom a robiť politiku, ktorá pomôže Slovensku, pomôže Slovákom a zabezpečí, že tu nebude strašným spôsobom klesať životná úroveň, pretože tie odhady sú už až o 30%. Radikálne zdražovanie, toto všetko sú nebezpečenstva, ktoré si vyžadujú pokojnú hlavu, triezvy pohľad, ale hlavne otvorenú diskusiu, kde je prípustný aj iný názor, pretože táto cenzúra, o ktorú sa tu pokúša aktuálne vláda a niektoré médiá alebo súkromné firmy najnovšie, je veľmi nebezpečná pre triezve riadenie krajiny. Toto nedopustme, prosím, počúvajme sa navzájom. Každý má určite svoju časť pravdy na tom, čo rozpráva a iba spoločne to zvládneme. Ďakujem za rozhovor. A ja.